Vitajte pri dnešnom videu. Dnes si povieme o najnovšom výskume o vyhynutí ľudstva. Urobte si pohodlie a ideme na to. Vedci nedávno zadali aktuálne údaje do superpočítača, ktorý vyhodnotil, kedy by ľudstvo malo vyhynúť. Toto vyhubenie nakoniec zapríčiní jav, ktorému budeme môcť zabrániť len veľmi ťažko. Prístroj sa opieral o súčasné svetové podmienky, klimatické modely či pohyb tektonických dosiek. Ako informoval portál Unilat, ukázalo sa, že súdny deň nenastane tak rýchlo, ako sa predtým predpokladalo, pričom ľudstvo by malo prežiť niekoľko ďalších desiatok miliónov rokov. Od mnohých vedcov a odborníkov už niekoľko rokov počúvame, ako ľudstvo a klimatické zmeny ovplyvňujú našu planétu. Podľa ich slov sa pomaly naplňajú varovania, ktoré hovorili o zvýšení globálnej teploty o 1,5 stupňa Celzia, čo by mohlo spôsobiť chaos v rovnováhe ekosystému. Napriek tomu stále nevieme, kedy by nastal súdny deň, kvôli ktorému by bolo ľudstvo nadobro vyhladené. Výskumníci z anglickej University of Bristol však nedávno priniesli odpoveď na túto otázku. Ponúkli svojmu superpočítaču aktuálne dostupné údaje týkajúce sa zemskej klímy, ako aj pohybu tektonických dosiek, formovania a zanikania oceánov či živočíšnych druhov. Po analýze výpočtov zistili, že svet bude vyzerať úplne inak ako teraz. Kvôli tektonickému pohybu by sa svetadiely presunuli a vytvorili by nový superkontinent s názvom Pangea Ultima. Novovzniknutá pevnina by efektívne vytvorila trojitý šok, ktorý by zahrňal efekt kontinentality, jav, kedy je pevnina izolovaná od vplyvov oceánov. Silnejšie slnko a viac oxidu uhličitého v atmosfére, uviedol vedúci štúdie profesor Alexander Farnsworth. Vedec dodal, že výsledkom tejto zmeny bude nepriateľské prostredie bez zdrojov potravy a vody pre cicavce. Rozšírené teploty od 40 do 50 stupňov Celzia a ešte väčšie denné extrémy spojené s vysokou úrovňou vlhkosti by nakoniec spečatili náš osud. Spolu s nami by trpeli aj mnohé ďalšie druhy, ktoré by vyhynuli kvôli ich neschopnosti prepustiť teplo potením a ochladzovať tak svoje telá, poznamenal Farnsworth. Údaje tiež ukázali, že pri sformovaní tohto superkontinentu by bolo len 8 až 16% pôdy obývateľných pre cicavce a ak by sa ľudia rozhodli bojovať proti vyhynutiu, museli by sa prispôsobiť novým klimatickým extrémom. Okrem vysokých teplôt a väčšej miery oxidu uhličitého by totiž aj sopky vybuchovali pravidelnejšie a formovalo by sa ich čoraz viac. Nie je sa však čoho báť, pretože tento scenár sa podľa predpovede má uskutočniť až o ďalších 250 miliónov rokov. Výskumníci sa však domnievajú, že toto zistenie by malo napriek tomu pôsobiť ako varovný signál pre ľudí, aby začali riešiť klimatické zmeny. Je dôležité nestratiť zo zreteľa našu súčasnú situáciu, ktorá je výsledkom zvýšených emisí. Aj keď predpovedáme, že planéta bude neobývateľná až za 250 miliónov rokov, už dnes zažívame extrémne horúčavy, ktoré sú škodlivé pre ľudské zdravie. To je dôvod, prečo by sme mali čo najskôr dosiahnuť nulové čisté emisie, uviedla spoluautorka štúdie Eunice Lo. Ďakujeme za sledovanie videa, ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom. Dovidenia.